Vyrážame. Tak sa obleč, ideme. Choďte. Obleč si tie modré šaty. Fajn. Tak teda Tak poďme. poď. Žiadny alkohol. Dala si lieky. Neboj sa, strýko. Len sa prezlečie. Nihal ma bude možno potrebovať. Choďte si pekne ľahnúť, aj vy si potrebujete oddychnúť. Áno. Noc je naša. Poďte tancovať! Tancuj! Poď. Skončil si. Ak bude každá noc takáto, chcem mať depresie stále. Mademoiselle odchádza zajtra? Vraj sa presťahuje do konca týždňa, ale neviem. Som v šoku. Nihal to prijala veľmi pokojne. Myslela som si, že urobí scénu. Zdá sa, že jej nový byt dá všetkým nadýchnuť. Nihal vyrástla. Jej reakcie budú stále normálnejšie. Posledné dni ju veľmi zmenili. Vystraja, ako by si chcela vynahradiť detstvo. Dobre robí. Koľko je hodín? 10 minút po 12. Som unavený. Ak tu zostanem ešte chvíľku, zaspím. Dobrú noc. Ty nejdeš? Je mi tu dobre, ešte si posedím. Dobre, neprechladni. Ale čo, prišli ste skoro? Už nevládzem. Slečna Nihal mi nedá nadýchnuť. Čakal si, kým sa vrátime? Nie, Zbichter. Sme sedeli v záhrade. Som unavený. Úbohý otecko. Aký bol večer? Extrémna zábava. Extrémna, to je aká?